Zdravý rozum, ľudská vôľa, vzájomné rešpektovanie sa sú veci, ktoré umožňujú i v súčasnom svete v prostredí Slovenska riešiť tému, ktorá veľmi často rezonuje. Tou témou je rómska problematika. Dôkazom toho, že sa to skutočne dá a že je to všetko možné, je obec na východe Slovenska, obec Spišských Hrhov. Myslím si, že podstatou toho všetkého je obecná firma, ktorá zamestnáva dlhodobo nezamestnaných. A tí dlhodobo nezamestnaných pracujú po obci a ľudia ich vidia, že skutočne pracujú, pretože sú za nimi vidieť hodnoty, sú v pracovnom čase, musia v tom pracovnom čase urobiť ten výkon, ktorý majú. A vlastne pokiaľ to ľudia vidia, tak sa s nimi stretávajú, komunikujú a pokiaľ komunikujú rodičia na ulici, potom nemajú problém komunikovať ani deti v škole a takýmto nejakým prirodzeným spôsobom sa to všetko previazuje. Pokiaľ tí rodičia zarobia, vieme ich motivovať, aby tie peniaze zase si dávali do zlepšenia bývania a keďže majú peniaze, tak používajú ho aj na zvyšovanie životnej úrovne. Hlavným cieľom toho, že vytvárame pracovné príležitosti v obci cez obecnú firmu je to, že aby sme riešili zamestnanosť dlhodobo nezamestnaných, zamestnateľnosť a hlavne využili príležitosti a zdroje, ktoré inak nie sú využité. 90% zamestnancov našich sú Rómovia a tým, že riešime nezamestnanosť, snažíme sa to nejak prepojiť s lepšením ich bývania, keďže obecná firma sa venuje stavebnej činnosti, čiže zároveň riešime tie najproblematickejšie veci života Rómov. Osobne si myslím, že najväčší rozdiel medzi nami a inými školami je ten, že nerobíme žiadne rozdiely. Berieme všetkých našich žiakov bez ohľadu pôvodu, etnicity. Za našich žiakov bereme ich ako mladé detské duše a sme tu pre každého z nich bez ohľadu na to, či sú deti rómske alebo nerómske. Veľmi detailne sme vlastne aj v tom našom školskom vzdelávacom programe zaostrili na ich kultúru, jazyk a nejaké tradície. Nerobíme nič zvláštne, nič špeciálne. Máme len jednoducho ľudský prístup k všetkým našim deťom a to je asi základ úspechu. No tak tento dom je vlastne náš taký pilotný projektík a je to o tom, že použili sme drevo, ktoré už raz bolo použité, takže sme ho nakúpili veľmi lacno a vlastne z neho sme dali naprojektovať dom tak, aby človek, ktorý robil v obecnej firme a zvládol prácu s drevom, si ho vedel sám postaviť. Táto rodina si ho postavila na 98% sama, zbytok úplne odborné práce sme robili my. Celý dom vyšiel na 17 000 eur a už necelý rok v ňom bývajú, ideme ďalšie 4 domy stávať, lebo je lacné, majú záujem. Po splatení toho domu bude ten dom vo vlastníctve majiteľa. Ako môžeme vidieť, obec Spišských Hrhov je exemplárnym príkladom riešenia rómskej problematiky a prepojenia majority a menšiny. Táto obec môže byť príkladom nielen pre ostatné obce na Slovensku, ale i v celej Európe.